Vyťahneme, dvaja to vyťahneme. Poď mi pomôcť, chudýho, vyťahnu. Čo, veď poď tuto, Peťo, kde máš byť? Ale chudý, ty sa daj takto a ho vyťahne ho sem. Daj. Počkaj, toto nie je môj padlo, to je akési veľké, ne? Dá to, toto je tvoje asi, Peťo. To nie je akési veľké. To je veľké? Tak daj, ja som mal také menšie. No toto je moje. Ja som mal červenú lopatu. Toto je moje. Hentam sa, no? Pôd s papučou, pôd s papučou. I don't know.
Ideš? A za to aj 100 euro dám, kurva. Za toto, hlavne ako za tento rybolov do piče. Počkej, skúste vy zabrať ten rozhodne, čo? No, však... Či my máme zabrať, či ako by sme sa otočili? Tak vy máte zabrať. Vy, vaša strana, aby sme išli tam, áno. Počkaj. Počkaj. No a vy, keď budete to zabrať, tak... Aha. No, vidíš to. Poď dopredu. Ja už som sa naučil kormidlovať. Teraz som pravá. Poď už, zaber už. Na konci. Ale to bylo dobré salto. Dotočil. Nie, ja neviem, nebo povedať, že som pán. Dobre, ja keď to skúsim, tak väčšinou to treba šipre pokočku. No tak on to nevie, on vždy kakého pupkača skočil, ty koko. Dojdeš, onej chudý, doplávaš, nie? No ber, zaber, Peťo, zaber. No tak ako ideme, nie? Aj nie, na fuel, aby som zaber. Tak to skáče krčko. Dobre, a padlujte. No zaber. Že zaberte. Píče, tie okuliare má sferu. Pasažier cez palubu! Zaberte! Ja som si ju dal hneď na hlavu, keď som prišiel do toho, neudočil.